Popradskí hokejisti postupne vstávajú z popola. Po domácom víťazstve nad Slovanom dokázali vyhrať aj v nedeľu vo Zvolene. Lepšiu pozvánku nemohli dať Kamzíci svojim fanúšikom na útorok, kedy bolo na programe veľké derby proti Spišskej Novej Vsi. Vo Zvolene hokejisti HK Poprad doslova vynulovali v kríze hrajúcich Rytierov a vyhrali 5-1. Po triumfe nad Slovanom to bola ďalšia dobrá správa pre fanúšikov. Tí sa následne dočkali v útorok veľkej bitky proti Spišiakom. Hre od začiatku nechýbala rýchlosť, tvrdosť a nasadenie. Veľa sa vylučovalo a v presilovke udreli ako prvý Kamzíci v 20. minúte. Presadil sa Adam Drgoň. Karta sa na chvíľu obrátila v druhej tretine. V 32. minúte Juraj Valach vyrovnal a začínalo sa odznova. Nie na dlho. Misky váh naklonil na stranu hostí Robert Čugan v 36. minúte a museli sme doháňať stratu. V záverečnej tretine domácim pomohla nedisciplinovanosť Spišiakov. Počas presilovky opäť zrovnal skóre na 2-2 Ryan Dmowski po asistencii Adama Drgoňa, ktorému zápas zjavne chutil. Obaja hráči si úlohy vymenili, keď hral Poprad v presile o dvoch hráčov. O minútu neskôr strhol vedenie na stranu Kamzíkov práve Drgoň svojím druhým gólom v zápase. Výraznejšie sme dokázali súperovi odskočiť v 52. minúte. Na seba to zobral Tomáš Záborský a blížili sme sa k vytúženým 3 bodom. Rysi už 3 minúty pred koncom odvolali brankára, ale nepomohlo im to. Puk po chybe Bakoša ukoristil Andrew Kejlov a pečatil skóre do prázdnej brány. Poprad zdolal Spišskú Novú Ves 5-2. Myslím si, že sme mali dobrý vstup do zápasu, vyhrávali sme. V druhej tretine tlačíme celý čas a potom po pár chybách dostaneme 2 také náhodné góly so šťastím po zlých odrazoch, Smolné. Ale v kabine sme si povedali, dodržujeme stále systém, hrajme to, čo hráme, máme veľa šancí, ono sa to otočí a potrestali sme ich hlúpe fauly a sme radi, že sme vyhrali. Popračania ostávajú doma. V piatok bude ich súperom o 18. Nitra.